Mnoho z vás nám píše, že či má v streamovacej zostave skutočne význam kúpiť si HiFi Switch. My tu máme takýto model, konkrétne sa jedná o LHY Audio AS6 Pro. A poďme sa teraz spolu pozrieť na to, čo sa vo vnútri takéhoto HiFi Switchu nachádza a prečo takýto HiFi Switch dokáže dramaticky zlepšiť zvuk z vašej zostavy, v ktorej primárne streamujete audio. Poďme si teda povedať, čo robí takýto HiFi Switch HiFi Switchom a v čom sa líši od klasického dátového switchu, ktorý máte väčšinou v domácnosti. V prvom rade vidíme, že celé zariadenie je uložené v jednom jednoliatom hliníkovom šasi, ktoré je ďalej dodatočne rozdelené v tomto prípade na 4 komory. Hneď na začiatku je komora s obvodom filtrácie elektromagnetického rušenia, ktorá ďalej prechádza do komory, ktorá obsahuje masívny toroidný transformátor. Ďalšia komora má pole extra veľkých kondenzátorov pre filtráciu a stabilizáciu jednosmerného prúdu. A potom prechádzame do poslednej komory, ktorá obsahuje oddelené RE45 vstupy, oddelené SFP moduly. A tu táto malá kocka je kvalitný OCXO oscilátor, kryštál, ktorý je uložený v termostatickej komore, aby bola zachovaná jeho pracovná teplota a tak pracoval veľmi stabilne, čo je strašne dôležité preto, aby pri prenose dát nevznikali chyby spôsobené časovaním, ktoré sú známejšie pod výrazom jitter. A druhá taká dôležitá vec je práve to napájanie, keďže ako už vieme aj z prehrávačov, prevodníkov, streamerov alebo zosilňovačov, práve to napájanie a jeho filtrácia je kľúčovým prvkom k tomu, aby sme mali ten zvuk taký, ako ho chceme mať, aby hlavne pri streamovaní neobsahoval tie ostré digitálne artefakty a aby sme to pozadie mali skutočne tiché a čierne, čo potom dovolí tým jemným hudobným detailom a nuansám vystúpiť dopredu a potom je ten zvuk taký, že sa od neho nevieme odtrhnúť. To je presne ten rozdiel medzi klasickým dátovým switchom, ktorý určite máte doma, a takýmto audiofilským HiFi Switchom. Po ethernetovej sieti do vášho streamera alebo prevodníka častokrát po tom kábli prichádza kopa elektromagnetického rušenia a takýto HiFi Switch toto elektromagnetické rušenie dokáže efektívne minimalizovať. Tým pádom toto rušenie neovplyvní jemné obvody vo vašom streameri alebo prevodníku. Získate úplne čierne pozadie a vďaka tomu vystúpia jemné artefakty a nuancy zvuku, zlepší sa priestor a separácia nástrojov a aj digitálny zvuk, ktorý streamujete, získa analógový nádych. Všetci tí, ktorí si takýto switch chcete vyskúšať, ste pozvaní k nám do štúdia v Banskej Bystrici a tu vám veľmi radi predvedieme všetky modely LHY Audio.